Integrál z 1 lomeno x na a v hraniciach od 0 po 1. Táto funkcia nie je dobre definovaná na spodnej hranici, pretože keby sme sem dosadili za x 0, tak dostávame 1 lomeno 0. To nie je dobre definovaný výraz. Že je to nevlastný integrál a ten problematický bod je na spodnej hranici. Budeme ten integrál riešiť a uvidíme, pre ktoré a vlastne riešiteľný je. Toto je vlastne, keby sme to prepísali, tak je to x na mínus a, ktoré berieme v hraniciach od 0 po 1 dx. No x na mínus a vieme integrovať, jeho primitívna funkcia je x na mínus. A teraz musíme exponent zvýšiť o 1, takže tu máme a minus 1. A ešte keby sme toto derivovali, tak dopredu dostaneme faktor minus a minus 1, takže s ním musíme jeho obrátenou hodnotou násobiť tento výsledok, takže minus 1 lomeno a minus 1, čo vlastne môžeme napísať ako 1 lomeno 1 minus a. A toto berieme v hraniciach od 0 po 1. Takže na hornej hranici, keď sem dosadíme jednotku za x, tak dostávame 1 na a minus 1. To je jednotka, takže tu máme akurát 1 lomeno 1 minus a. 1 lomeno 1 minus a minus. No a teraz máme na spodnej hranici musíme mať číslo, ktoré sa limitne blíži k 0. Ak to má byť dobre definované, tak ten x musí byť na kladný exponent. Keby tento exponent bol záporný, tak na spodnej hranici je ten výsledok zle definovaný. To znamená, že naša podmienka je, že mínus a minus 1 musí byť väčšie ako 0. Lebo ináč, keď vyjadríme túto nerovnosť, tak a minus 1 musí byť menšie ako 0 a to znamená, že a musí byť menšie ako 1. Samozrejme, že tu sme predpokladali, že a je kladné, respektíve môže byť aj záporné, ale to nie je až také zaujímavé, lebo to by vlastne bolo nejaké x na koeficient kladný. Takže toto je podmienka a je menšie ako 1. No, za tejto podmienky a je menšie ako 1, sem môžeme dosadiť číslo, ktoré sa limitne blíži k 0. Dostávame na spodnej hranici 0, takže je to 1 lomeno 1 minus a minus 0 a výsledok je 1 lomeno 1 minus a. Pre úplnosť ešte poukážeme na túto podmienku, ktorá musí byť splnená.